Progresívne Slovensko je strana odborníkov a odborníčok. Napríklad špičkoví ekonómovia, Štefan Kiš, dlhoročný šéf útvaru hodnoty za peniaze. A komplexná agenda je riešiť veci systematicky a odhora. Ty máš cieľ aký? No, urobiť čo najviac dobrého. Alebo Tomáš Helebrant, ekonóm, analytik ministerstva financií. Stojím tu pred vami nielen ako ekonóm a politik, ale aj ako gej. Alebo na oblasť vnútra a polície legenda boja proti organizovanému zločinu Jaroslav Spišiak. Čiže nie cieľene vyhľadávať, ale hlavná činnosť bude chrániť tých poctivých od tých nepoctivých. Čiže chrániť. Tak som zvažoval aj takú možnosť, že čo keby, že zlegalizujeme všetky drogy. Aj do takých debát som bol prístupný. Klimatická kríza sa deje tu a teraz. V porovnaní so svetovým priemerom sa Slovensko otepluje 2-krát rýchlejšie. Navrhujeme zaviesť právo na menštruačné voľno pre osoby, ktoré trpia počas menštruácie. Zavedieme samozrejme aj princíp, čo si robíš za svojím vlastným elektromérom, je tvoja vec. Tu navrhujeme zavedenie bezplatných menštruačných potrieb do škôl. Prečo by sme mali ľuďom upierať to najzákladnejšie ľudské právo, ktoré máme, a to je rovnosť. Suchá, horúčavy, prívalové dažde, povodné musíme brať seriózne vážne. Ide o život. Že ľudia môžu svoju vlastnú energiu spotrebovať alebo ju predávať susedom v rámci komunít. A aby školstvo bolo také, aké by sme potrebovali. Kvalitné a inkluzívne. Najväčší problém toho, že skrátka rodová rovnosť na Slovensku je veľmi, ako by som to povedala, skrátka nie je. Urobíme Európu zodpovednejšiu voči všetkým jej občanom a občiankám a viac zabezpečíme, aby sme naozaj dali aj spravodlivosť v prírode. Konšpirácie bez akýchkoľvek dôkazov o údajnom prepojení Šoroša. Mňa len mrzí, že to obzvlášť Smer zneužil na klasické kampaňovo kopanie si do progresívceho Šoroša a všetky tieto zvyčajné, odpustíte slovo, haluze. Že to určite, to progresívne Slovensko riadí nejaká temná organizácia v pozadí. Šoroš, neviem kto ešte. Šoroš je, dúfam si povedať, že mám priateľ, aj keď už sme sa dlho nevideli. Keď niekto verí, že slovenskú politiku ovláda 90-ročný pán v Amerike, tak ako mu to vy hovoríte? Že pre mňa navyše ešte aj človek, ktorý nám pomohol poraziť Mečiara, teraz dal 18 miliard, skoro celý svoj majetok, alebo veľkú časť svojho majetku, do nadácie, ktorá bude podporovať vo svete liberálnu demokraciu. Dnes bojujeme za zachovanie liberálnej demokracie na Slovensku. Vaše otázky? Moje meno je Juraj Rizman a túto reláciu pripravujem v spolupráci s denníkom SME a organizáciou Globsec. Progresívne Slovensko nám dalo v osobe Zuzany Čaputovej najlepšiu hlavu štátu v ére samostatnosti. Mám pocit, že žijem v krajine, ktorej nerozumiem. Mali by sme byť krajinou, kde sa ľudia nebudú báť zomierať. Je tam prepojenie s prezidentkou Čaputovou, však jasné, to bola naša podpredsednička. To, čo potrebujeme, je prestať šíriť blúdy o covide a prestať kliachať o covide a počúvať odborníkov. Potrebujeme obmedziť mobilitu, potrebujeme lockdown. A v Michalovi Šimečkovi aj prvého podpredsedu Európskeho parlamentu zo Slovenska. No ako si sa dostal na ten Oxford? Ja mal som šťastie, reálne šťastie, že som dostal štipendia od rôznych organizácií, aj potom aj britskej vlády a predtým aj takej organizácii, ktorá združuje európske univerzity. Tým pádom som si to mohol dovoliť. Naše hnutie priťahuje ľudí, ktorí sa vyznačujú odbornou zdatnosťou. Pre nás dnes už hospodársky rast ako taký nie je ultimátnym cieľom, zvlášť ak teda má byť katalizovaný a budovaný na poškodzovaní životného prostredia.
Jedine očkovanie je tá cesta, ktorá nám pomôže ukončiť pandémiu. Drogy sú úplne super softvery, ktoré nám hackujú, ohlupujú náš mozog a vďaka ním sa stávame úspešní v určitom obore. Testoval som to počas svojej vysokoškolskej kariéry a teraz by som vám chcel priniesť výsledky tejto vedeckej práce. Empatiou. Tu je ľavicová téma a nie taká, že teraz niekomu ideme znižovať dane. Ja by som platil nie 19, ale 25%. V porovnaní v pomere k HDP dávame na dôchodky viac ako je priemer EÚ. Kultúrou správania a vyjadrovania. Nenechajme sa odradiť alebo zastrašiť internetovou zberbou. Dezinfoscéna, extrémisti kričia o porušovaní slobody slova a neviem čo všetkého. Na nepriateľnej cenzúre hovoria a podobne. Progresívne Slovensko je pre mňa najúprimnejším obhajcom slobody a demokracie na našej politickej scéne. Množstvo tých hrdinov za obrazovkami a za klávesnicami veľmi rýchlo skrotne, keď sa dostanú pred vyšetrovateľa. A ja vám garantujem, že mnohí z nich pred vyšetrovateľom skončia. Bojovať vlastne s dezinformáciami je určite postihovanie šírenia dezinformácií aj v rámci trestného zákonníka. Sa už nemôže jednotlivec rozhodovať o tom, ako naloží so svojím zdravím, tedy prichádza štátna autorita, štátna moc. Z tohto titulu je teda inštitút povinného očkovania absolútne legitímny. Tieto hodnoty nielen hlása, ale nimi aj žije smerom dovnútra. Súčasťou toho riešenia samozrejme oveľa razantnejší postup voči sociálnym platformám samotným. Presadzujeme doplnenie vzťahovej a sexuálnej orientácie a rodovej identity k ostatným dôvodom trestného činu hanobenia a rodovej identity ako osobitného motívu a trestného činu podnecovania. Ja si myslím, že tuto musí platiť proste metóda cukru a biča, musí byť represia. Bráni slabších a vylúčených. Dôsledne budeme implementovať kurikulárnu reformu na základných školách, ktorej obsah má priniesť kritické myslenie, vďaka ktorému môžeme bojovať s dezinformáciami. Presadzujeme rovnosť párov rovnakého pohlavia, ich rodín a detí. Zabezpečenie tranzície na princípe sebaurčenia. Transrodové osoby musia mať možnosť zosúladiť si svoju rodovú identitu s úradnými záznamami. Presadzujeme aj bezplatnú antikoncepciu všetkých druhov a núdzovú tabletku, platenú z verejného zdravotného poistenia. Nevždy vyľúdi úsmev na tvári, keď počujem, že rodina je otec, matka a deti. A chráni životné prostredie. Ten vývoj rozhodol za nás a my teraz môžeme síce 30 rokov ešte hovoriť, že my tu chceme naše dízle, ale to tak nefunguje. Ten vlak nám už utiekol. Tá najväčšia výzva najbližších rokov bude práve tá zelená transformácia, kde celá spoločnosť sa musí zmeniť. Čelíme klimatickej kríze, kríza sa rozbieha a mocne. Presadíme silný klimatický zákon, ktorý bude obsahovať dôsledné ciele pre dosiahnutie klimatickej neutrality. Potrebujeme zásadne znížiť až zastaviť spotrebu fosílnych palív. A najmä určí, kto bude naplnenie týchto cieľov kontrolovať a vymáhať. Budúcnosť je zelená, inak nebude možná. Presne tieto hodnoty chcem v politike hájiť. Tu budú všetci prekvapene pozerať, aké veci sa tu začnú diať, aké veci tu budú.